Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Budeme sa venovať Node.js a jeho dvom frameworkom Express.js a Happy.js. Tu máme ten framework Happy.js, s ktorým sme sa ešte v našej sérii nestretli, na rozdiel od Expressu, s ktorým sme sa stretli už viackrát. Len nedávno som si všimol, že existuje preklad aj do slovenčiny. Tak si ho dáme a povieme si, čo je to teda ten Express. Express je rýchly, jednoduchý a minimalistický webový aplikačný framework pre Node.js. Začíname. Inštalácia. Toto by už malo byť všetko známe, len si to zopakujeme. Budeme používať editor Visual Studio Code, tak si ho spustíme. Preto používam Visual Studio Code, pretože má natívnu podporu pre Node.js a môžem si tu otvoriť aj terminál. Má v sebe integrovaný terminál. Takže ten terminál som si spustil a idem si podľa tohto návodu vytvárať priečinok pre našu aplikáciu. Príkazom mkdir si tento priečinok vytvorím, dám mu meno, ktoré vznikne skrižením z Expressu a Happy, bude sa volať XHappy. Teraz by som mohol dať Enter, ale ukážem vám aj inú syntax. Môžem dať End. A hneď sa do toho priečinku XHappy aj presuniem. CD to je skratka od Change Directory, zmeň priečinok. Enter. Vidíme, že sa adresa zmenila. Sme v priečinku XHappy. Teraz si ten priečinok otvoríme Visual Studio Code. Napíšeme code a bodka. Tým otvoríme aktuálny priečinok v tomto štúdiu. Otvorí sa nám nové štúdio, tak toto si zatvoríme. Zväčšíme si to na celú túto časť. Musíme si opäť otvoriť ten terminál. Inicializujeme balíček package.json. Meno XHappy, verzia 1.0.0. Popis, vstupný bod index.js. Zmeníme to na... Alebo nie, naskôr to necháme. A potom vám ukážem, aké môžu nastať rôzne chyby. Takže sme nastavili vstupný bod na index.js. Testovací príkaz nebudeme používať. Gitový repozitár tiež. Ale k tomu sa niekedy vrátime. Chystám o tom tutoriál. Kľúčové slova autor. Dáme Yeti. Licencia. Je to OK. Yes. A tu sa nám ten balíček JSON objavil. Všetko, čo sme písali tu, sa objavilo vo formáte JSON. Teraz by sme mali nainštalovať ten Express. Neurobím to, aby sme videli, čo sa stane, keď to nenainštalujeme. Prechádzame ďalej. Začíname. Ahoj svet. Tak vytvoríme si nový súbor. A dáme mu názov Expressko. Pretože najskôr si vytvoríme
jednoduchú aplikáciu v Exprese a potom vytvoríme takmer rovnakú aplikáciu v ApiJS a porovnáme tieto dve verzie. Takže Express.js. A budem to syntax meniť tak, aby to bola syntax pre najnovší JavaScript, pre ES6. Použijem konštantu. Konštanta Express rovná sa, nahráme si modul Express. Teraz si vytvoríme server. Takže zavoláme funkciu Express. Ďalšou konštantou bude port, na ktorom budeme načúvať, na ktorom bude naša aplikácia načúvať. A dáme si port 3000. Ale najskôr skúsime nejaké menšie číslo. Dôvod uvidíme za chvíľu. Pridáme si aj host, na ktorej adrese bude naša aplikácia bežať. Tu máme dve možnosti. Buď dáme localhost, alebo adresu 127.0.0.1. Začneme s localhostom. Takže port je číslo a host je reťazec. No a naša aplikácia bude pracovať s metodou get. Keď príde požiadavka s touto metodou, tak pošleme odpoveď, programovanie s Yetim. Požiadavku get dokáže posielať aj webový prehľadač, jednoducho prejdeme na tú adresu. Neskôr sa zoznamíme aj s ďalšími metodami. Takže prvým argumentom tejto metódy je adresa, o ktorú sa budeme zaujímať. Tu sa používa názov route. To vidíme tu. Odkazuje na hlavnú URL s tým lomitkom. To označuje hlavnú adresu. Takže to bude vlastne ten localhost dvojbodka port 300 alebo nejaké iné číslo, ktoré si zvolíme. No, ten route by sa mohlo zdať, že je to nejaký názov navyše, ale má to význam ten, že na tejto istej URL adrese môžeme použiť rôzne metódy. Môžeme metóda get, post, delete, path. Takže presnejšie je používať ten názov route. Budeme mať route, hlavný route. Teraz pridáme callback, čiže funkciu, ktorá sa vyvolá, keď príde nejaká požiadavka na základný route. Bude to funkcia s dvomi argumentami. Požiadavka, request a odpoveď, response. Použijeme takúto skratku. Šípkovú funkciu. No a pošleme ako odpoveď text. Programujeme. Sietim. V Express.js. No a náš server musí aj počúvať na tom porte. Bez toho sa nezaobídneme. Takže počúvaj na porte na adrese. Keby sme tento argument vynechali, tak sa dá automaticky localhost. No a potom tu ešte bude
ten callback, ktorý sa vyvolá, keď je všetko v poriadku. Tá funkcia neprijíma žiadny argument, takže prázdne zátvorky. A do konzoly si vypíšeme, že náš server počúva. No a použijeme opäť vec, novú vec z ES6, takzvaný spätný apostrof. Aplikácia počúva na porte. No a bude to http. No, lepšie dám, že aplikácia počúva na, lebo tam bude aj viacej ako port. Aplikácia počúva na http dvojbodka velomítka. Teraz pôjde ten port, takže musíme interpolovať obsah tej premennej host, takže dáme dolar a v množinových zátvorkách napíšeme tú premennú host. No a potom bude nasledovať dvojbodka a znova sa musíme dostať tejto premennej, teraz premennej port. A naša aplikácia by mala byť hotová. Sú tam chyby, momentálne úmyselné chyby, aby som vám ukázal, čo sa môže stať. Uložil som to, vymážem si konzolu a skúsim tú našu aplikáciu spustiť. Tak napíšem node bodka. To by malo spustiť aplikáciu, ktorá je napísaná tu, index.js. Tak dám enter. Nenašiel som modul v priečinku XAPI. To znamená, že index.js neexistuje. Čo je pravda, pretože sme povedali našu aplikáciu Expresco.js. Takže zmeníme to na Expresco.js, alebo je aj druhá možnosť, ako to spustiť, node a teraz už nie bodka a napíšeme Expresco. Expresco. Nemusíme používať tú bodku JS, node to automaticky pridá. Opäť máme chybu. Teraz je chyba. Syntax som použil dve krečka. Tu majú samozrejme len jedno. Uložiť. A znova spustíme náš server. Som použil šipku hore, aby som nemusel znova písať node expresco. Ďalšia chyba. Nemôžem nájsť modul express. No a to je ten dôvod, že sme vynechali tú inštaláciu toho modulu express. Takže npm install, môžeme dať celé slovo alebo len i, a express. Keď sme to urobili takto, tak to, že naša aplikácia závisí na tomto frameworku, by sa nám nedostalo do tohto balíčka. Keď chcem, aby sa tam dostalo, tak použijeme ešte prepínač, dve plomočky, save. A sa nám tá závislosť objaví tu. Enter. No aký význam má, že sa nám tá závislosť objaví? Má to taký význam, že keď to budeme niekomu posielať, tak mu nemusíme poslať celý tento veľký modul, kde sa nám nahral Express a jeho závislosti, ale stačí mu poslať len na súbor Expresco a package.json. No a on si to už potom
vďaka tomuto balíčku nahrá. Vymažem priečinok s modulmi not, kde sa na ten Express nahral. Delete. Vymažem si aj konzolu. No a teraz si predstavme, že ste od niekoho dostali tieto dva súbory. Express.js a balíček JSON. No a máte to a čo urobíte? Napíšete npm install. Nemusíte písať žiadny názov. Ak použijeme príkaz npm nasledovne, npm i bez názvu toho, čo sa má inštalovať, tak npm sa pozrie do toho balíčka JSON a nájde tu závislosti a vidí, že má nainštalovať Express. Tu má aj, že aká verzia to má byť. Enter. A vidíme, že sa inštaluje znova ten Express. Keď si pozrieme moduly, tak tu máme Express. A toto všetko ostatné je to, na čom závisí ten Express. Keby nebol tento npm, tak si neviem predstaviť prácu s Node.js. Teraz to môžeme vyskúšať. Takže napíšeme Node a Expressko. Enter. No a teraz vidíme ďalšiu chybu. No a to je dôležité, aby ste zapamätali tento názov, že nemáme prístup k tomu portu 300. Tak ho zmeníme na nejaký iný port, na tú 3000. Uložíme, zmažeme konzolu, spustíme. No a konečne sme sa zbavili všetkých chyb. Výnimočne boli tieto chyby všetky úmyselné, aby som vám ukázal, čo ktorá chyba znamená, aby ste vedeli, kde hľadať problém. Kvôli tomuto som to všetko takto písal, aby som teraz mohol túto adresu jednoducho skopírovať, Command C a otvoriť ju v prehliadači. A vidíme, že náš server funguje. Programujeme s Yetim v Express.js. No a ešte nám zostáva vyriešiť posledný problém. Ako to urobiť, aby sme mohli našu aplikáciu spúšťať jednoducho cez Node. Bodka. Tak zmeníme hlavný program na Expressko.js. Expressko.js. Uložíme, zastavíme server, Ctrl C, no a ideme to vyskúšať. Node. Bodka. Funguje to. No a teraz vám ukážem podobný problém, ako sme mali vtedy, keď sme použili ten port 300. Otvorím si nový terminál cez plusko a znova si spustím našu aplikáciu Expressko node.bodka a teraz máme chybu. Adresa sa používa. Táto chyba znamená, že nasledovaná adresa sa už používa, že tam už nejaká aplikácia počúva. Nemôžu na jednom porte počúvať viaceré aplikácie. Potom mal zmetok, by nevedel, komu má prípadný balíček, ktorý príde poslať, ktorej aplikácii. Preto na danom porte môže počúvať iba jedna aplikácia. No a my sme teraz chceli, aby tam počúvali dve rôzne aplikácie. Aby sme túto chybu nejako spracovali, tak môžeme pridať ešte tu na koniec ohľadač udalosti pre chybu. Takže napíšeme bodka on a bude nás zaujímať chyba. Takže chyba, error. No a čo sa stane, keď nastane tá chyba? Tak
zavoláme funkciu, ktorá bude mať ten argument chyba. No a čo tá funkcia urobí? Urobíme takú špeciálnu funkciu, ktorá najskôr napíše do konzoly iba meno tej chyby, nedá celý tento popis. K menu chyby sa dostaneme nasledovne, dáme konzola, vypíš, chyba, a chyba má vlastnosť r no. To by nám malo napísať iba toto. Vymažem konzolu. A spustím to. No a vidíme, že sa objavilo iba meno tej chyby. Urobíme to troška logickejšie. Dáme ak meno tej chyby je podmienka musí byť v zátvorkách. Ak meno tej chyby sa rovná tomuto textu, adresa sa používa, tak napíš do konzoly neotravuj ma. Tento port patrí mne. Command S. Ukončíme server. Ctrl C. Znova ho spustíme. Neotravuj ma. Tento port patrí mne. No a teraz konečne prejdeme na HappyJS. S tým sme sa ešte v našich tutoriáloch nestretli. Je to bohatý framework na tvorbu aplikácií a služieb. API umožňuje vývojárom, aby sa sústredili na písanie opakovateľne využiteľných aplikácií a písanie logiky aplikácií. Tu máme príkaz, ako nainštalovať API. Opäť to neurobíme, aby sme si ukázali typ chyby, ktorý sa objaví. No a API vytvorila firma Walmart, to je sieť reťazcov, obchodných reťazcov, aby zvládli nápor počas tých čiernych výpredajových piatkov. No, keď si pozriete videá o Walmarte na YouTube, tak zistíte, že ich navštevujú čudní ľudia, ale to je samozrejme fikcia prehnané. No, fikcia ani nie, ale určite to nie je každodenný zjav, to čo uvidíte v nasledujúcom videu. Walmart has become a place where questionable, inappropriate things always seem to happen. Butt cracks flood the shopping aisles, fights break out, and families are seen doing totally weird things. Takže vytvoríme si nový súbor v tom našom priečinku. Nový súbor, nazveme ho happinko.js. A ten je už, ako vidíme, písaný v ES6, takže podobne ako pri Expresse si najskôr pridáme do našej aplikácie ten modul API. Tento raz dúfam, že s jedným R, áno. API. Vytvoríme si server. Trocha iným spôsobom ako pri Expresse, kde sme server vytvárali pomocou funkcie Express. Tu použijeme konštruktor pomocou kľúčového slova new API server. Nastavíme
pripojovacie parametre. API často používa objekty, takže aj pripojovacie parametre budú vo forme objektu. Host použijeme localhost, alebo si môžeme napísať to číslo 127.0.0.1, to je to isté. Ale opäť si všimnime, že host sa dáva ako reťazec, je to časť adresy. No a port je samozrejme číslo, dáme ten istý port ako pri exprese 3000. No a pridáme root. V exprese sme pridávali root pomocou apt-get. Existuje aj apt-put, apt-post. Tu pridávame root pomocou metódy root. No a opäť vidíme, že argumentom bude objekt. No a prvou vlastnosťou je metóda. Metóda get. A pridáme aj cestu. Opäť dáme ten hlavný adresár. Takže obyčajné lomitko, no a ovládač. Skúsime aj tu použiť tú šípkovú funkciu request kvečko request. Tie názvy môžu byť ľubovoľné, tak použijem response miesto reply. No a keď nejaká funkcia niečo vracia, tak v tejto šipkovej syntaxi stačí dať šipku a napísať, čo vracia. Takže vracia text. Teraz dáme, tu sme vracali, programujeme s jedným exprese, tak môžeme dať rovnaký text, len zmeníme ten záver. Asi neviem, či som aj úvodzovky skopíroval, tak ich dáme preč. Takže programujeme s jedným v HappyJS. Tu nám chýba teraz ten apostrof na začiatku. To môžeme vyhodiť. Takže root by sme mali mať hotový a môžeme naštartovať server. Server start. Tu máme opäť tú chybu. Takže ak nastane chyba, spustíme server. Ak nastane chyba, tak sa urobí nasledovné. Presunieme tieto zátvorky k sebe. Takže ak nastane chyba, tak túto chybu vyhodíme. Vyhodenie chyby má ten význam, že aplikácia sa zastaví. Ak tá chyba nenastane, tak vypíšeme do konzoly
Takže server beží. Server beží. No. API má na zistenie adresy server, vlastnosť info a vlastnosť URI. To je tá adresa. Uložíme, zastavíme druhý server od Expressu a skúsime spustiť tento server, takže napíšeme node apinko. Prvá chyba, nemôžem nájsť modul hapo. No samozrejme, hapi uložiť, takže si ten modul nainštalujeme. npm install hapi a uložíme si to aj do balíčka. Keď si otvoríme, aby sme to videli. A ideme spustiť nášho apinka. Node apinko. Chyba. Už by sme mali vedieť, čo táto chyba znamená. Táto adresa sa už používa. Na porte 3000 počúva iná aplikácia. Tak presunieme sa do prvej konzoly a zastavíme Expresska. CTRLC. Návrat do druhej konzoly. Zmažeme si obsah a spustíme apinka. Server beží. Obnovíme stránku localhost. Programujeme sietým api.js. No a mohli by sme urobiť tu to isté, čo aj Expresske. A tým pomaly končím túto lekciu. Tak dáme, že... Alebo si ešte ukážeme, čo by sa stalo, keby nastala chyba a keby sme tú chybu nevyhodili. Tak zastavím tento server. Spustím znova server Express. Idem na API. Toto odkomentujem. Command S. A spustím apinka. A vidíme, že napriek tomu, že nastala chyba, pretože na tej istej adrese nemôžu načúvať dve aplikácie. Vďaka za komentovaniu tohto riadku sa objavil text server beží. No a keby sme to chceli aktualizovať, tak vidíme, že je tu stále Express.js, že ten náš server v skutočnosti nebeží. Tak toto je dôležité. Končím túto lekciu, kde sme poprvýkrát pracovali s API.js.